Дорогі і возлюблені браття і сестри, днішня неділя саволат м'ясо пустна, лебо іще є благословене м'ясо, яке би пущене, благословене, послідній день. І от завтра потім є сиропустний теж день, уж лен так сиров, молочна веця суть благословлена. І ми, кеть проявіме послушання, смирення, покору, буде нам то на ужиток, буде нам то на спасіння. Ке так послухнеме Бога і церков, нас то буде будувати. Посильні то нашу душу і приведе ближче ку Ісусу Христу, ку Богу, о котром са пише Ісусові Христові, же послушлив був даже до смерті. Он, як приклад наш, був послушним Отцові Небесному, аж на крест ішов послушні. Айке то було болестиво і тяжко, так он слухав Господа Бога. А в днешній день маме Євангеліє о Божому суді. То, як ми допаднеме на Божому суді, завісить од нас. Завісить, як са розгоднеме, чи хцеме жити з Богом, а з людьми, а служити, а будеме в сполоченстві Божом навіки, алебо будеме жити лен самі, лен про себе, а зостанеме самі навіки. Так, як са ми розгоднеме, так Господь Бог нас зарадить потом. І тото таке зарадіння са описує днеска в Євангелії, же Господь Бог си поставить да котрих люди по правіці, а да котрих по лявіці. То є такий біблійський язик, котрий говорить о том, що єдні будуть Богу близько, а другі будуть Богу очуждені, так отсудзені, що будуть далеко ку Богу. Але то, як їм спомінав, завісить від того, як ми са розгоднеме. І за то вельми мудре і добре є са розгоднути справні. Розгоднути са так, щоб ми були з Богом і близькі ку людям. І за то Ісус Христос далі говорить так, що з Богом є той чоловік, котрий є близький к другим людям, ку ближнім. Ісус Христос говорить, «Кеть да кого нагого сте облекли, кеть сте гладного накормили, кеть сте, дайме тому, смедного напоїли, хорого навштівили, а прийшли ку увезненому, алебо днеска би сме могли повісти, же маме веля інших можностей, як послужити Богу. Кажда єдна саратат, кеть да кому зробиме добро, то такісто до того патрит». Так Ісус Христос говорить, що ктокольвек, яккольвек другому послужив чоловіку, Богу послужив. Штокольвек сте добре зробили людям, Христос говорить, мені сте уробили. І такий чоловік потім буде при Богу. Лебо в людях сме послужили самому Ісусу Христу. А далі говорить вельми дволежиту мишлєнку, že tot človík, ktorý naozaj slúžil ľuďom z lásky a nezištní, bude úprimný prekvapený, že ho Boh spasil. Doslova sa taký človík bude prosiť Boha, no kedy už ja jem ti Bože poslúžil? Boh mu poví, poď ku mni, budeme v carstvi nebesnom a to človík si doslova bude vyčítať, že no ale však ja im poriadne nikedy Bohu ani neposlúžil, ani ľuďom, zašto ja im spasený. Tak vidíte, spasení budú ľudia, ktorí si nedumajú o sobi veľo. Ktorí nemajú o sebi príliš vysokú mienku. Ale spokojní s láskom slúžať druhým. A jak hovorí Christos, ani pravá ruka nezná, čo robiť ľava. S jednou rukou sme poslúžili a tako sme zabudli. Lebo nerobili sme to za to, že by sme sebe proslavľali, ale jednoducho sme chtili, videli sme, že človek chudák dašto potrebuje, no tak sme mu to zrobili, pomohli i hotovo. Netreba sa nijak proslavľati, ani nejakú česť hľadati, ale zrobiti ľudský i duchovní tak, jak sa patrí na človeka, na christiana. A to tí ľudia zase, ktorí žili iba pro sebe, oni sa budú čudovati, že zostali bez Boha. Oni budú mať dojem, jaký oni sú dobrí.
budú mať dojem, že jak oni sú dobrodinci. I za to sa budú prosiť, Bože, a to kedy my sme ti neposlúžili? A to nie je možné, že by my sme ti neposlúžili. A Isus Hristos povie, keď ste neznali zrobiť dobro druhým ľuďom, ani mne ste nezrobili. I tak od toho vidíte, závisí, že by sme mali skutočný dobrý vzťah ku ľuďom i ľubov ku druhým a poslúžili. No a na to si treba dávať pozor, žeby človek si nedúmal o druhých zlé, lebo to je veľa raz prekážka, že by sme im pomohli. Si pomyslíme, no čom mám takomu planomu pomáhať? A potom si človek povie, že ja s ním nechcú mať nič, ja chcú mať siatý pokyn. Ja nikomu nič nerobím, ja chcú mať len siatý pokyn. To nie je dobrá myšlienka. Lebo keď je takto skutočný plány, a my sme, pripustíme, že lepší, on nás potrebuje. Keď on je naozaj plány, a my známe, dáš to dobre zrobiť, on nás potrebuje. My nemáme rozmýšľať len to, čo pre nás je dobre. Ale pre nich, pre druhých, pre všetkých. Keď naozaj sa vyskytne v našom živote ťažký človek, tak všetko siato hovoria, že to nám ho Boh poslal, pretože buď mu treba pomoci, alebo nás pokoriti. Nám chce Boh pomôcť zbaviť sa pýchy a dať možnosť prekonať samých sebe a takomu nepríjemnomu človeku byť ku ňomu dobrý. To je ťažký podvih. Ale Boh nám dáva možnosť sa cvičiť. Že keď aj máme dočinenia s dajakými ľuďmi, s ktorými je strašne ťažko, to je veľká možnosť sami sebe prekonať a sa vycvičiť v úplne nezištnej dobroti. Že aj keď on ešte nám vynadast, my mu pomôžeme a on ešte je nevďačný a ešte ku tomu veľa raz môže byť na nás aj zlý a my mu prebačme. A my nepamiatajme si zlobu na ňoho. My jednoducho zrobme, čo sa od nás očakávalo a zabudníme. On chuda, keď naozaj je taký stroptivý, on to má ťažké sám so sobom, vierte mi. Jak jeden človek povedal, že keď raz do činenia bolo s takým veľmi ťažkým človekom a jeden človek povedal tak, že my sme s ním chvíľku, ale si predstavte, on je so sobom 24 hodín do dňa. Takže to nič, sa my nehnívajme na ňoho, chudáka, lebo to on má ťažké boty so sobom. A my to už dajak vytrimeme, len mu pomôžeme, nič v pláne s nedu majme, poslúžme mu šumni, aj keď s ním je ťažko. Tak vidíte, sa nám patrí robiť. I netreba utíkať od ľuďoch. Ani od dobrých, ani od planých. Treba zostávať v spoločenství. Buď pre nás je to povzbudenia, alebo my sme povzbudeniom. To je veľmi dôležité. Aj so stýma planéma treba byť, lebo oni nás potrebujú. No a k tomu ešte vám poviem jeden príklad, ktorý jem dneska ráno čítal. Taký z takých hôr na severozápade Grécka, kde žijú Rumuni. A toto Rumuni, oni väčšinou sú dvalasi. Rozprávajú takým zvláštnym dialektom, ani rumunčina, ani gréčtina, taký svý majú valašský dialekt, taký také narečie. A toto pohorie sa tiahne západom Grécka až dolu na juh. Ale štoraz menej ľudí tam žije. A všetko bolo krásne, v poriadku, tam boli prekrásne ľudia, i zbožné, i zdravé, tak v horách žili, to bolo také na prírode, zdravé boli, silné ľudia. Ale do času, dok mali dcerku. Lenže rokami to štoraz je tam s tým ťažšie. Najhoršie bolo, oni sa tam do tých hôr dostali, jak boli Turci v Grécku. Tam oni utíkali pred Turkami, že by ich nepozabíjali. Sa tak dostali do tých hôr i tam dneska, keď po Balkáni cestujete, určite ste si všimli, že tam je veľa domčekov v horách. To sú dišli do toho obydlia z tých čias, keď oni utíkali ľudia od Turkov. Ale tam mali aj chrám, i siaščeníkov, i všetko.
Lenže vo 40. rokoch 20. storočia, 46 a 49, mali v Grécku občiansku vojnu. A v tej občianskej vojni bojovali medzi sobom tak rôzne skupiny samých Grékoch, do toho sa mišali inšie štáty. No a tak sa stalo, že oni toto siaštenikoch tam veľa vyhubili. A hlavne v horách, tam oni boli bezzaštitné, bezpomocné, nikto ich nemohol tam zachrániť. Bo v mieste predsa tam na očach ľuďoch nemohli ich až tak zabíjať. Ale v tých horách oni ich tam vykinožili, tú cerkov našu. A tak ich bolo štoraz menšie i menšie. Jeden čelovík spomínat, že išli si pamiatať, raz stretnul jednoho siaštenika, priviazaného a našol, že mal drevené kolík zabit do očoch, do ušoch, do nosa, do všetkých otvoroch telesných i takých neslušných. I všetko proste, a tam hmíral. Tak si predstavte ho do kantrily i on tam umer. Celý už bol taký ščornitý. I tak tam toto siaštenici boli vyhubené a ľudia zostali bez cerkvy. A to je veľká bída, lebo oni postupne tak zdečili, sa stali takýma divokýma strašne. A zapustnuli veľmi. Jak sa píše vo Sviatom písmi, že diavol obchodit pustá místa i bezvodná, i tam ište, debo našol si pribižište. Vidíte, že diavol nedá s ľuďom pokoj, keď sú o samoti a snažiť sa ich tam prepadnutí a ich tam zničiti. A keď nemajú cerkov, sú bezbranná. Toto ľudia. I za to nie je dobre byti tam, kde nie je cerkov. Je to krásne byti na prírode a byti tam sám a môže sa z toho tak dať vyžívati. No je veľmi nebezpečné, keď tam nie je cerkov. Tam potom diavol utočí na takých osamelých ľudí a ľahko ich poraziť, lebo sú sami. I tak, keď v tých 60., 70. rokoch, 80., keď tam siaštenici chodili im slúžiti, už tak zo väčšej diálky, už tam svojich nemali, tam museli len druhé tam im zajti, tak bolo štoraz ťažšie i je štoraz ťažšie s nimi vychádzať. I dokonca opisuje otec duchovný jeden, že ak išli tam, tak obslúžili všelijaké toto láz a toto, tam, toto osádo rôzne. A keď prišli do jednej osady, išli sa prosil jeden igumen z otca duchovného, a išti je tu nadakto, že by sme išli ho pospovídati, popričašťati. A to mu hovoriť, že ta išti je tam jeden, ale ta s tým už tak ťažko, že ja tam ani nechcú iti. Že to on nás určite vršmariť okamžite. I tak nakoniec dajak sa premohli, on mu hovoril, nič len poďme, skúsime. Prišli ku ňomu i on perše im hovoril tak, že ja jem pes. Ja jem úplne proste padnul do najstrašnejších hrychoch. Vy len radšej utíkajte od mene, to ja jem úplne beznadený prípad. No oni tak s láskom dajak ho prehovorili, dajak ho uhovorili, nakoniec sa šumne vyspovídal i za 38 dní potom umer. No chvála Bohu išti, že dajak to tých cerkovných ľuďoch prijal i dajak sa išti pospovídal i popričašťal i nakoniec Isusom Christom sa nazad zjednotil i očistil. I tak, vidíte, jaké je dôležité mať cerkovné spoločenstvo. Mať ľudí okolo sebe. Že by sme mohli druhým poslúžiť a tak spasiť svoju dušu. O tom dneska nám hovorí Evangelie, že by nežil každý sám. Bo to je nebezpečné. Aj v mysti môže byť človek osamotený. A to nie je dobré. Treba znať, kde je chrám Boží, treba znať, kde sú bratia i sestry a aj čužím ľuďom, keď treba takisto poslúžiť i pomôcť. I vtedy my môžeme sa naučiť pokory i nezišnej lásky i stávať sa ľuďmi silnejšími duchovní, žeby nás nikto neporazil, nezahubil nejaký diabol, nejaký démon i žeby sme druhým poslúžili i Carstvo Nebesné získali. Všetkom praju dnešný deň sa volať Nedeľa o strašnom súdi, že by pre nás toto deň strašného súdu bol svetlý, jak hovorí Isus Christos, ašte kto sobľudajet, slušajet slova moji i sobľudajet zapovidi, to znamená zachovávať Božie prikazania i viriť,
nejde na súd, ale prejde od smrti v život. I tak všetkom nám prajú, že by pro nás súd nebol súdom, ale že by sme mohli s radosťou raz sa stretnutí v Carstve Nebesnom so s Bohom i so všetkýma virujúšima ľuďmi, ktoré tam na nás čekajú. Sláva Isusu Christu. Sláva.